Stop! Okamžite to položte. Pozeráte sa na svoju papriku a vidíte žltnúce listy, slabé stonky, opadávajúce kvety. A vaša prvá myšlienka? Siahnuť po farebnej fľaši, po zázračnom prášku. To je najväčšia chyba, ktorú robíte. Práve v tomto mesiaci. Tieto chemické koktejly sú jed. Pre vašu pôdu, pre vaše rastliny. Sľubujú rýchly rast. Ale dávajú vám len ilúziu. Ilúziu zdravia. Čo sa deje v skutočnosti? Popálite korene, zabíjate mikroorganizmy, dážďovky, všetok život, ktorý tvorí zdravú pôdu. Vaša rastlina sa stáva závislou. Ako narkoman. Potrebuje ďalšiu a ďalšiu dávku. A keď jej ju nedáte, zrúti sa. Pretože pôda pod ňou je mŕtva. Nemá jej čo dať. Existuje iná cesta. Cesta našich dedov. Cesta, na ktorú sme zabudli. Tajomstvo nie je vo fľaši. Rastie vám priamo pod nohami, ako burina. Mnoho ľudí ju nenávidí. Vytrhávajú, páli ju. Ale starí záhradkári vedeli, že je to zlato. Čierne zlato pre ich úrodu. Je to žihlava. Áno, obyčajná žihlava dvojdomá. Plná dusíka pre listy, draslíka pre plody, železa pre silu. Neživí len rastlinu, živí pôdu. A zdravá pôda potom živí vašu papriku. Ukážem vám ako na to. Presne tak, ako ma to naučil môj otec. Krok prvý. Zber. Nájdite mladé žihlavy ešte pred kvitnutím. Vtedy majú najviac sily. Narežte ich plný kôš alebo vedro. Krok druhý. Príprava. Žihlavu nasekajte. Čím menšie kúsky, tým lepšie. Nasekanú zmes dajte do nádoby. Drevenej alebo plastovej. Nikdy nie kovovej. Zničí to proces. Krok tretí. Kvasenie. Zalejte dažďovou vodou. Je najlepšia mäkká a plná života. Naplňte nádobu tak, aby povrch zostalo asi 10 cm miesta. Bude to peniť. Nádobu prikryte, ale nie vzduchotesne. Musí dýchať. A postavte na slnečné miesto. A teraz trpezlivosť. Každý deň premiešajte. Bude to zapáchať. To je dobré znamenie. Znamená to, že to žije. Asi po 2 týždňoch, keď zmes stmavne a prestane peniť, je hnojivo hotové. Toto je to čierne zlato. Koncentrovaná sila prírody. Krok štvrtý. Použitie. A toto je najdôležitejšie. Riedenie. Pomer je 1:10. Jeden diel výluhu na 10 dielov vody. Nikdy nie viac. Je to silné. Mohli by ste rastlinám ublížiť. Aplikujte raz za týždeň. Ku koreňom. Nikdy nie na listy. Sledujte ten rozdiel. Už po prvom týždni listy budú tmavozelené, pevné, plné života. Stonky zhrubnú. Budú silné, aby uniesli bohatú úrodu. A kvety nebudú opadávať. Z každého kvetu bude plod. Toto je výsledok. Toto je sila prírody, nie chémie. Vaša paprika nebude prežívať. Bude žiť. A odmení sa vám. Zahoďte tie fľaše. Choďte k plotu. Vaše najlepšie hnojivo tam čaká. Zadarmo. Nezabudnite na odber. Príroda má viac tajomstiev, ktoré vám musím ukázať.